V dnešnom videu zdvihneme latku náročnosti trochu vyššie a ukážeme si znova formulárovú aplikáciu, skôr program. Takto vyzerá celý náš kód a budeme počítať, či je trojuholník a či je to pravouhlý trojuholník, pričom využijeme koncepty matematiky a tými sú teda myšlienky alebo príklady z matematiky a tým je trojuholníková nerovnosť, ktorú musí každý spĺňať a Pythagorová veta, ktorú musí spĺňať trojuholník, aby bol pravouhlý. Tak ideme na to. Tu už je. Pripravil som si program, zadáme ho, zadáme mu 3, 4, 5, strana A, strana B, strana C, over trojuholník je pravouhlý, super, ak dáme 3, 4, 6, trojuholník nie je pravouhlý a 3, 44, 6, toto nie je trojuholník. Paráda, dobre. Tak poďme na to. Otvoríme si nový projekt. Nejaký Windows Form Application, bude to naše 14. video, trojuholníky. Dobre, takže nazveme formulár nejaké trojuholníky. Hop, nie trojuholník z, ale trojuholníky. Dobre, vyberieme prvky, ktoré potrebujeme, label 1, label 2, label 3. Ku každému labelu potrebujeme text field, textové pole 1, druhé, len tak od oka ich hádžem, tretie. Dobre, ďalej potrebujeme nejaký button, nejaké tlačidlo a potom nejaký label nakoniec, teda text, do ktorého budeme môcť vypisovať výsledok, interakciu s užívateľom. Tak, toto trošku znížime na menšie. Ich názvy premenných budú LBLA ako strana A, LBLB ako strana B, label. Máme také nepísané pravidlo, že label napíšeme ako label C, to isté s textom, text A, nepísané pravidlo znova, že premenné pomenúvame text B, a text C. Pretože mohli by sme dostať hotový projekt, no a pravdepodobne by sa niekto neriadil týmto pravidlom, ale je aj možnosť, že sa ním bude riadiť a tým pádom by nám uľahčil o mnoho programovanie. Button start. Tu už môžeme dať rovno aj text over, paráda. Tu máme label result ako výsledok, hop, res. OK, text nebude žiadny, bude vzhľadom border style dáme fixed 3D a potom name a auto size nastavíme na false. Nechceme, aby sa prispôsoboval, tak chceme si dať vlastnú veľkosť. Tak, formulár posunieme takýto maličký. Takto a ešte tu trošku miesta nech je dobré. Label toto bude strana A, strana B a strana C. Dobre, trošku je to také chaotické, neusporiadané. Dobre, môže byť šikovnému oku pozorovateľa to neujde. Dobre, premenované máme label, tu sú text. Dobre, toto je button, malá kontrola a toto je label res. Dobre, trojuholník textoval formulár, tak ideme na to. Po stlačení tlačidla, čo chceme, aby urobil. Aby sme nahrali hodnoty, ktoré nájdeme v týchto textových poliach, aby sme ich nahrali do nejakých premenných, ktoré môžu byť aj desatinné čísla, takže ich dáme typu double a bude to nejaká strana A, čo je page A, to bude, konvertujeme na desatinné číslo, čo to bude? Toto, čo je v premennej, nie v premennej, to, čo je v objekte. Hop, poď. Objekt text A, text. A z neho vezme atribút text. Takže text A je názov objektu a z neho vezme text double.
Bčko sme convert to single, máme text B, text. Mám taký jeden veľmi zaujímavý pocit, že keď som vyberal tieto tu na prvky, tak som vám ich neukázal. Ak by náhodou niekto nevedel, čo som robil, tak môže si pozrieť predchádzajúce, myslím 12. video, tam je to vysvetlené, ale jednoducho som si len tu na toolbox posunul a ja ho mám schovaný, aby ho nikto nevidel, pretože sú tam tajné veci a nie, že sa mi nevmestí na obrazovku. Dobre. A odtiaľto ťahám rôzne label, button a textbox, ktorý sme použili, tu na textbox. Dobre, vráťme sa späť k programovaniu. Jazykovám a už tu mám chybu convert. Konvertujeme na nejaké desatinné číslo, znova text C a z neho vezmeme atribút text. Tak, dobre, dáme si jeden vypísať, takže do label result, do textu nahráme Ačko a vieme, že nám to nepôjde vôbec. Aký error? Void system window, forms control text set cannot convert one from double to string. To znamená, že nekonvertovali sme tento double, toto desatinné číslo na string. To znamená, že musíme opäť konvertovať, convert to string, Ačko. Hop. Si dáme nejaké 3. Hop, aha, nepíše Mumlok zapnutý, over 3 nám vypísal. Sme chceli Ačko vypísať, to prvé. Dobre, fajn. Takže to si dáme nakoniec. No a užívateľ nám zadá v ľubovoľnom poradí tieto údaje strany, preto by bolo dobré, ak by sme našli maximálnu, najmenšiu a najväčšiu stranu. A potom s nimi robili. Dobre, takže urobíme to nasledovne. Takže, čo keby sme nahrali všetky 3 strany do poľa a potom ich prebehneme mohli by sme to robiť tak if strana A a strana B, ale bolo by to trochu také vetvenie, hej, na kolene, na lopate, ale my by sme to mohli urobiť trošku chytrejšie, a to pomocou cyklu, že najprv na nejaké strany sites pole bude pole s veľkosťou 3 a do ňoho si nahráme, inak pole sa deklaruje, nezvykneme to robiť, ale chceme pole deklarovať a vypísať prvky, napríklad 3, to by bolo pole stringov. Samozrejme, už by nám ho počiarkol, pretože nemáme nejaký datový typ A, B, C a chceme, aby to bolo pole desatinných čísel A, B a C. A teraz prebehneme. Pokiaľ potrebujeme nejaký integer I, ktoré bude rovné 0. Potom potrebujeme nejaký double maximum, ktorý bude rovný 0. Nejaký double minimum, ktorý bude rovný nejakému najvyššiemu číslu, ktoré predpokladáme 1000. Prečo? Pretože ho budeme tak hľadať, ak je číslo, na ktorom si väčšie ako minimum, teda menšie ako minimum, a ak dáme minimum, no a nič nebude menšie ako minimum, pokiaľ by tam neboli záporné čísla. A tie nás nebudú momentálne trápiť. A pokiaľ by bolo menšie ako minimum, a ak je 1000, tak prvé číslo, a tak naozaj zistí, ktoré je číslo najmenšie. Pretože nebude hľadať, nedá ho automaticky 0. No a ešte potrebujeme nejaké stredné, takže middle. To je tiež 0. Dobre. Pre I rovné 1, I pokiaľ je menšie alebo rovné. A I plus. I pokiaľ je menšie alebo rovné 3. Môžeme to dať napevno. Mohli by sme takisto použiť size of veľkosť poľa, aby sme zadali array, ale dáme si to zatiaľ napevno. No a pre ňu chceme nájsť. Chceme najprv sa opýtať, pokiaľ je ten prvok, na ktorom práve si, pokiaľ je väčší ako maximum,
maximum, tak v tom prípade nech sa maximum rovná tento prvok. Takže maximum nech sa rovná size i. A dáme si ho konvertovať a vypísať. Vypíšeme si najväčší prvok, pokiaľ sme sa nepomýlili, tak bude všetko v poriadku. Dobre, vyzerá, že ide. 3, 4, 5, over, vypísal nám 5, 26, 105, minus 2, dobre, takže 105 je najväčšie číslo naozaj. Dobre, to isté pre minimum by sme mohli robiť v tom istom, pokiaľ dávame za nejakou podmienkou, zavetvením alebo aj za cyklom len jeden jediný príkaz, tak ho nemusíme dávať do zátvoriek, ale je dobrým zvykom používať zátvorky, aby sme si to potom vedeli, že ktorému patrí. A ja si to asi trošku nadídem. Takto, dobre, aby to bolo lepšie vidieť. No a tu urobíme to isté. Pokiaľ size i ale je menšie, to znamená, pokiaľ nejaký konkrétny prvok poľa je menší ako minimum, tak v tom prípade minimum je size i. Dobre. No a ešte potrebujeme raz prebehnúť. Určili sme maximum a minimum a to číslo, ktoré nie je maximum, ktoré nie je ani minimum, to bude zákonite prostredná hodnota. Takže pokiaľ číslo sa nerovná maximum a zároveň, pretože chceme, aby platili obe, a zároveň číslo sa nerovná minimum, tak v tom prípade to bude premenná, to bude prostriedok. No a necháme si vypísať. Spájame reťazce pomocou operátora plus, do dvojitých zátvoriek, teda do úvodzoviek dáme medzeru, vypíšeme si maximum, minimum a tretie, čo si vypíšeme, je prostredná hodnota. Tak, dobre, a necháme si to vypísať. Minimum undeclared identifier, to znamená, niekde som napísal, tu ani vám neukazujem, kde len čítam. Error C 2065, minimum nepoznáme. Bolo nedeklarované, to znamená, že niekde som inštinktívne zapísal min miesto toho, aby som píšu tam aj riadok, minimum, maximum, min, takto. Min a nájdeme si. Nie. Min a medzera. Minimum. Tak čo píšeš? Min undeclared trojmelníky formy 1.172 riadok. Pokiaľ je väčšie ako maximum, tu je to. Pokiaľ je menšie ako minimum. Tak, riadok 172 a riadky nemám očíslované. Prečo? Dobre, nevadí momentálne. 3, 4 a 5. Super, 5, 3, 4 nám zaradil najväčšie, najmenšie prostredné. OK, ale urobím toto. Bude to trojuholník 3, 3, 5. No a v tom prípade už sa nám nenahrá nič do tejto premeny. Takže toto naše rozdelenie platí len vtedy, táto celá časť kódu, pokiaľ sú všetky tri strany rôzne. Inak nebude vedieť určiť, ktoré je minimum, ktoré je maximum. Zostanú 0. Takže toto, čo robíme, môžeme urobiť jedine vtedy, ak sú všetky strany rôzne. A toto je naše nekonečné, asi najťažšia časť tejto úlohy. Dala by sa riešiť jednoduchšie. Mohli by ste si povedať, že prvé je najväčšie, druhé je menšie, takto. Predchádzajúci. No a mohli by ste povedať, že napísať užívateľovi áno, prvé daj najväčšie, druhé najmenšie a potom je jeho problém, ak to dá inak. Ale mohli by sme to, chcel som vám dnes ukázať, že programovanie veľkých projektov je vlastne programovanie malých vecí, ale mnohých malých vecí, že všetky programy sa vlastne skladajú z viacerých malých častí a neznamená to, že ak máte za sebou cykly a štruktúry, že nemôžete ísť, niekto vám povie, že nemôžete ísť na objekty, alebo proste na veľký projekt nemáte, proste
choďte vždy do toho a tie základné koncepty programovania viete. Naučite sa, keď vás hodia do vody, musíte sa naučiť plávať alebo sa utopíte a všetko váš mozog možno chce na svete, okrem toho, aby zomrel, takže nechce sa utopiť, takže vás potiahne vždy. Fajn, tak vráťme sa späť k programovaniu a dáme si, kedy to platí, len vtedy, pokiaľ strana Ačko sa nerovná Bčku, pokiaľ áno, a zároveň Ačko sa nerovná Cčku a zároveň Ačko sa nerovná, nie Ačko, ale Bčko sa už nerovná Cčku. Takže v tom prípade, ak sú všetky strany rôzne, tak definuj minimum, maximum, inak to neurob. To znamená, čo to pre nás znamená, že ak spustíme program a dáme všetky tri strany rovnaké, nenájde nám nič, všetky hodnoty budú nulové. No, dokonca, maximum je 1000, tak preto vypísal nám pôvodné hodnoty. Pretože neprebehlo. Ak dáme teraz 3, 4, 3, takisto ich nepozná, ale ak dáme 3, 4, 5, prejde táto časť kódu. Takže toto je naše vetvenie, pokiaľ sú všetky strany rôzne. No ale máme aj iné. Máme aj else if, pokiaľ nie sú všetky strany rôzne, a potom máme, pokiaľ sú všetky strany iné. Všetky strany sú rovnaké. Ak sú všetky strany rovnaké, bude to else, bude to všetko ostatné. Dostaneme sa k tomu, tento blok si necháme až ako tretí, pretože je taký zložitejší, ale tento druhý, pokiaľ budú všetky strany rovnaké, to nám tu vyjde, že inak, to znamená, tu sú všetky rovnaké, dve rovnaké, posledné urobíme, alebo by sme to mohli else if. Pokiaľ budú všetky rovnaké, tak to dáme takto. Takto to bude lepšie. Hop. Pokiaľ A sa rovná B a zároveň dávame teraz všetky strany, keď budú rovnaké, A sa rovná C a zároveň A sa rovná, čo nerovná. A sa rovná B a zároveň A sa rovná C, to znamená A potom B sa rovná C, takže tretiu podmienku nemusíme písať. Tak v tom prípade čo urob? Maximum nech je. Maximum nech sa rovná Ačku, minimum nech sa rovná maximum, a middle nech sa rovná minimum. Tak, pokiaľ sú všetky tri strany rovnaké. Dobre, teraz si to vyskúšame. Či našlo maximum, minimum. 11. Našlo. Nehľadalo nič, ale vedel, že všetky tri strany sú rovnaké. V tom prípade mám všetky dať rovnaké. Prečo maximum, minimum, middle no prečo? Jednoducho chceme vyriešiť tento prvý a druhý problém, preto pracujeme radšej s premennými maximum, minimum, middle a nie so samotnými stranami, s ktorými by sme možno podľa logiky mali skôr pracovať, ale rozhodli sme sa pre toto riešenie, alebo ja som sa respektíve rozhodol a vy musíte trpieť teraz, tak si dáme. Pre všetko ostatné nájdeme maximum, takže copy-paste, tá jedna z najkrajších metód, keď sa učíte programovať. Tu musí ovládať každý programátor copy-paste a ešte mi tu chýba jedno. Som to nevzal. Lebo to je celý cyklus. Tak. Dobre, pokiaľ je väčšia, tak maximum je maximum, potom nájdeme minimum. Dobre, ak máme rovnoramenný trojuholník, teraz riešime takto. Bodli by nejaké poznámky k tomu, takže toto je rovnostranný trojuholník. Tu riešime rôznostranný trojuholník, rovnostranný trojuholník
Toto je rôznostranný trojuholník a tu máme rovnoramenný. Predtým, než sa pustíme do rovnoramenného trojuholníka, tak by sme si mali zopakovať, čo sme asi urobili, pretože kód vyzerá dosť neprehľadne. Takže deklaračná časť, zadeklarovali sme si ABC, ktoré sme nahrali z týchto polí, z textových polí na vstupe. Potom zadeklarovali sme ičko ako náš iterátor, počítadlo. Máme maximum, minimum a prostriedok, tieto všetky tri premenné, ktoré budeme používať a s ktorými budeme počítať miesto Ačka, Bčka, Cčka. A máme pole. Prečo pole sme vôbec založili? Na čo zbytočne zaberať pamäť? Je to áno plytvanie premenuje, plytvanie pamäťou, ale chceli sme si ukázať, ako prejsť. Bolo by to napríklad, bol by 10 uholník, takže by bolo 10 strán. 10 by sme ich nahrali do poľa a prechádzali by sme nimi. Bol by 100 uholník 100 strán, no to by bolo dosť, ale 100 strán by sme nahrali do poľa a prechádzali nimi. Áno, kvôli tomu, aby sme automaticky prechádzali cez prvky poľa ako sites i. V prvom sme riešili rôznostranný trojuholník, teda čo vlastne robíme? Chceme určiť za každých okolností, chceme určiť maximum, minimum, middle. Problém, ktorý vzýšiel je, že ak je trojuholník rovnoramenný, tak v tom prípade môže mať dvakrát maximum, dvakrát minimum. Áno, a nemá žiaden stred. A potom by nám stred figuroval ako 0 a dosť by nám to pokazilo výpočet, pretože strana nebude 0. Ak je rovnoramenný, takisto by nám figurovalo niečo iné. By povedal, maximum je také, áno, ale minimum a middle nemám. A pritom minimum, middle aj maximum sa rovnajú, pretože je trojuholník rovnostranný. Tak to riešime v tejto druhej vetve, poďme na prvú vetvu, v ktorej riešime, pokiaľ A sa nerovná B a A sa nerovná C, ani B sa nerovná C, to znamená nejaké dvojice strán sa nerovnajú, tak v tom prípade nájdi maximum, prejdi poľom a pokiaľ je index, teda prvok tohto poľa, na ktorom práve som väčší ako maximum, tak nech sa stane maximum, pokiaľ nie je kašlem na ne. Potom pokiaľ prechádzame minimum a pokiaľ je nejaký z prvkov poľa menší ako minimum, čo zákonite bude hneď prvý, napríklad bude to, ak zadáme 3, 4, 5, tak v tomto prípade pozri, trojka vyhovuje, áno, je väčšia ako 0, štvorka, áno, je väčšia ako 0, ale 5 je väčšia ako 0, takže nakoniec skončí v premennej maximum hodnota 5. Pri minime to bude, je trojka menšia ako 1000, áno, je. Dobre, tak ju nahraj do minimum. Minimum je momentálne 3. Je 4 menšie ako 3? Nie. Vykašli sa na to. 5. Je 5 menšie ako 3? Nie. To znamená, že v minimum zostane hodnota 3. Takto hľadáme minima a maxima pomocou cyklov. Určite aj na to už C++ nejaká funkcia úplne dokonalá, zadáte len min, nejaké čísla nájde vám alebo pole, ale dá sa to robiť a kvôli precvičovaniu programovania to robíme takto. A v tom prípade, pokiaľ narazíš na prvok, ktorý nie je maximum a nie je ani minimum a zároveň nie je maximum a nie je ani minimum, tak v tom prípade povedz, že je prostredný. To je ten posledný cyklus, ktorý tu robíme. A ďalej ideme na rovnostranný trojuholník. Pokiaľ A sa rovná B a A sa rovná C, tretiu podmienku tu nemusíme dávať, pretože ak A sa rovná B a A sa rovná C, tak v tom prípade aj B sa rovná C. V tom prípade daj maximum Ačku, mohli sme dať maximum Bčku, aby sa všetky rovnali. Možno by sa to dalo lepšie urobiť, ale nám momentálne stačí. Ak maximum sa rovná A, minimum je maximum a middle je minimum. Ak zmením, že maximum sa rovná B, aj tak to vyjde. Všetky strany sú rovnaké. Mohol by som ho dať aj C, necháme C a uvidíme. Všetko bude v poriadku. No a v poslednom riešime. Pokiaľ nájdi maximum, nájdi minimum. Dobre, pretože ak si rovnoramenný, tak máš napríklad 3, 3, 4. Nájdi minimum, ktoré je 3, nájdi maximum, ktoré je 4 a čo s prostredným členom? Nastav ho podľa nejakého člena, úplne zázračné riadky. Toto budeme teraz programovať. Takže, ja som si to už predpripravil a skopíroval, ale všetko si napíšeme odznova, ale budeme chcieť dosiahnuť toto vetvenie. Taká trošku dlhšia podmienka. Takže, dobre, teraz prostriedok mám nastaviť ktoré? Podľa minima alebo podľa maxima. Mohlo by to byť 3, 4, 4. Ak by sme ho dali rovné minimum, tak by to bol 3, 3, 4 by to počítal, aj keď strany sú 3, 4, 4. V tom prípade sa opýtame, aký je maximum 2 krát
tak v tom prípade nastav prostredný člen ako maximum, ak je minimum dvakrát, nastav prostredný člen ako minimum. Čo bude úplne správne a dosiahneme efekt, ktorý potrebujeme, len sa to trošku tak mamutia robota je to. Takže maximum, pokiaľ maximum sa rovná a zároveň maximum sa rovná b, ak sa maximum rovná jednej aj druhej strane, v tom prípade čo budeme robiť? Tak nastavíme prostredný člen rovný maximu. Inak, pokiaľ bude minimum rovné tým dvom členom, to znamená, bude prípad 3, 3, 4, pokiaľ bude minimum rovné a zároveň bude minimum rovné b, dobre, alebo si dávame, tak postrehli ste, že to nestačí, že a kde je strana C? Proste ja zadám C a Ačko, 3 a 4 a ty to tu nemáš, už som ťa dostala. Nie, ešte to doplníme, len chcem, aby ste videli tú kostru, ako to vlastne má vyzerať. No a teraz musíme robiť prípady, nielen A, B môžu byť rovnaké, ale môžu byť, a maximum môže byť rovnaké s Ačkom a Cčkom, alebo môže byť rovnaké s Bčkom a Cčkom, B a C, takže tu máme podmienku BC, AC a AB. A to isté urobíme tu, akurát dáme minimum rovné A, minimum rovné B, minimum rovné C. Zmeníme to všetko na minimum, maximum nahradíme minimum a CB. V tom prípade, pokiaľ sa minimum rovná ešte nejakej strane, tak v tom prípade nastav prostrednú stranu ako minimum. Super. Vyriešili sme tu asi najhoršiu časť a už ideme na samotnú algoritmizáciu. Znamená, overíme, či je trojuholník pravouhlý, keďže sme si to tak pripravili a tak sa s tým predtým babrali, tak toto bude už úplne jednoduché. Si vydýchneme trochu. Takže, ak minimum plus prostredný je väčšie ako maximum, to znamená, pokiaľ dve kratšie strany sú väčšie ako najdlhšia strana a zároveň musí platiť, že rozdiel týchto strán, takže middle minus minimum musí byť menší ako maximum. V tom prípade vypíš label result, vezmeme objekt res, z neho text, jeho text a do jeho textu nahráme ani nemusíme konvertovať nič, napíšeme, že trojuholník, stačí takú lakonickú správu, že trojuholník, inak napíšeme, že nie je trojuholník, skopírujeme, aby sme sa neupísali k smrti, trojuholník nie je trojuholník, nie je trojuholník. Dobre, môžeme tak dbať na až dlhé i. No poď. Tak. Nie je trojuholník, paráda. Dobre, a pokiaľ je trojuholník, chceme sa ho opýtať, či nie je náhodou aj pravouhlý. Teda len vtedy, ak je. Ak prídeme na to, že to je trojuholník, tak sa ho opýtame. Opýtame sa, pokiaľ, Pythagorová veta ako znie? C na druhu, C krát C sa rovná B krát B plus A krát A, ale C tým sa myslí maximálna strana. Takže pokiaľ maximum na druhu, na to používame funkciu power, power je funkcia, ktorá urobí mocninu, n-tú mocninu z nejakého čísla, z čísla maximum mi urob druhú mocninu, ak sa tá bude rovnať druhej mocnine prostredného člena plus znova power a prvý argument je maximum mi tu chýba, mčko, a tu je power minimum a 2 na druhú, tak v tom prípade napíš, že je trojuholník pravouhlý, to znamená pravouhlý trojuholník.
Inak, pokiaľ nie je, tak vypíš len, že je trojuholník a napíš mi, že aký, že nie je pravouhlý. Takže trojuholník. Nie je pravouhlý. Dobre, a ešte si ukážeme jednu takú vec, na ktorej by sme sa mohli popáliť. Dobre, no v prvom rade nám to nepôjde, ukážeme si prečo. Samé erory, syntax error. No, tie syntax erory som nemyslel, ale dalo nám len syntax erory. Dobre, na line 205. Kde mi chýba? Niekde mi chýba bod kočiarka, pravouhlý, trojuholník, else. Tu aj minimum, maximum, size. No a mohol by som si konečne zapnúť tak. Číslovanie riadkov a ešte niekde chýba bod kočiarka. Aha, nie, dobre, už je všetko v poriadku. Ale píše nám, že identifier not found, POW. To znamená, že sme neinkludli knižnicu. Pekne nám to tu vypísalo, takže ďakujem, super na debugovanie. Perfektný nástroj a musíme s ním spolupracovať. Hop. Include knižnicu CMAS, ktorej súčasťou je potom príkaz power, ako druhá mocnina, alebo SQRT, druhá odmocnina. Takže inkludneme knižnicu nad namespace, to väčšinou robíme include CMAS, ako C-čková knižnica, C-čkovú knižnicu, dobre. Zapneme, pôjde nám to, ale zistíme, že nám aj tak ešte niečo nejde. Dobre, tak ja zadám Pythagorov trojuholník, veľká chvíľa, trojuholník. Prečo? A 5, 4, 3, ja to obrátim, určite som sa pomýlil. Vymením to a 5, 3, 4, a nejde to. A tu mám napísané, že nech mi vypíše trojuholník pravou. OK, dobre. Ale čo si práve povedal? Povedal si, pokiaľ je trojuholník pravouhlý, nech napíše pravouhlý trojuholník, a pokiaľ nie je, nech vypíše trojuholník nie je pravouhlý. Ale na konci si povedal, že je jedno, čo povieš, prepíš to, pretože tento príkaz neznamená pridaj text, ale prepíš, to znamená vymaž predchádzajúci obsah label result, text, a daj do ňoho nový obsah, trojuholník. Pokiaľ tento riadok zakomentujeme, alebo nechceme ho už vidieť, úplne nás naštval, takže ho zmažeme. Je to vec, ktorá sa stáva mne dosť reálne často, takže na toto som vás chcel ešte upozorniť. Hovor pravouhlý trojuholník. Dáme nejaký 3, 3, 5, trojuholník, ale nie je pravouhlý, a dáme 3, 3, 8, čo nemá šancu byť trojuholník, nie je trojuholník. Dobre, takže výsledkom je funkčný program, ktorý funguje, a veľakrát som použil slovo funkčný. Takže funkčný, ďakujem za pozornosť, funkčný.